Bratia a sestry, v poslednom čase schádzame sa tu v menšom počte, ale keď vidím vaše tváre, viem, že ste tu správne. A nenúďte sem chodiť tých, ktorí sem chodiť nechcú. Lebo ako sa píše v liste Korintianom, slovo Božie je blázňovstvom tým, čo smerujú ku zahube, a tým, ktorí smerujú ku spase, je mocou Božou. Veľa oveček v našej farnosti smeruje k zahube. Ale my, čo smerujeme ku spase, nemusíme sa tým trápiť. Tým nechcem povedať, že našim blížnym, ktorí smerujú ku zahube, nemáme pomoc. Tatica. Pretože využijeme každú šancu na to, aby my ich zachránili, aj keď sa nám budú vysmievať. Ba čo len vysmievať? Oni sa vysmievajú Bohu. Život merajú iba zabavu. A budú nám hovoriť zlé veci a nás to bude boliť. Nedá sa byť hluchý ku bližnemu, ktorý vám hovorí škaredé veci. Veci proti Bohu. Nebraňte sa zarmutu z toho. Nebraňte sa slzam, lebo ako hovorí Pán v Evanjeliu od Matúša, blažení ti, čo plačú, lebo budú potešení. Iče, Ivetrac. Iveta, no tak. Chceš i ty? A potom im zase poviete, aby nasledovali Boha a nesmerovali ku zahube a oni zase budú pľuť jed. Presne tak. Blaho vám, ktorých budú tupiť, ktorých budú prenasledovať a ktorých budú klamať pre mňa. Ale je to píska. Blažení tichí, lebo oni dostanú zem za dedičstvo. Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu. Zázrak. Zázrak. Co utorel? Blažení tichí, keď si to pískala, to je jedno. Čom toto reci není veta? Diana.